Na oktobrovej potulke ponachádzame diela známych sochárov priamo na Furči a takisto rôzne mozaiky od nich. Navštívime dva furčianske kostoly a spoznáme ich symboliku a povieme si to najzaujímavejšie z dejín tohto 40-ročného sídliska. Stretneme sa priamo na ňom pred obchodným centrom Ondava na zastávke trolejbusu či autobusu oproti furčianskej poliklinike.